Písal sa rok 68 pred našim letopočtom, keď Julius Cezar stál pred sochou Alexandra Veľkého v španielskom Cádize. Miesili sa v ňom obdiv aj hnev, keď sa vojakov stojacich naokolo spýtal: Nemyslíte si, že mám dôvod na plač? Keď bol Alexander v mojom veku, už mu ležal pri nohách celý svet. A ja som doteraz nedokázal nič veľké. V tom momente pochopil, že ak chce prekonať Alexandra Veľkého, nemôže sa spoliehať len na hrubú vojenskú silu. Potreboval niečo lepšie. Potreboval nástroj, ktorý bude mocnejší ako obyčajná zbraň. Nástroj, ktorý rozkladá samotnú vôľu odporovať. Neskôr dostal Cezar šancu tento nástroj otestovať. Na území dnešného Francúzska sa rozprestieralo obrovské, bohaté územie Galie. Žili tam milióny hrdých, divokých a brutálne silných bojovníkov. Ak by sa galské kmene spojili, Rímska republika by proti nim nemala najmenšiu šancu. Boli v presile, bránili vlastnú domovinu a rímske légie by tam našli svoj masový hrob. Lenže Cezar spravil niečo geniálne a desivé zároveň. Neprišiel tam s cieľom vyhlásiť vojnu všetkým. Prišiel ako ochranca a diplomat. Keď jeden mocný kmeň začal ohrozovať druhý, Cezar okamžite ponúkol pomoc. Vstúpil na ich územie, zlikvidoval hrozbu a stal sa z neho arbiter. Ten, kto rozhoduje, kto je v práve. Rozdeľuj a panuj. Systematicky, krok za krokom začal rozdeľovať Galov medzi sebou a živiť ich staré kmeňové hriechy. Jednému kmeňu dal privilégia a oslobodil ho od daní. Ich odvekého suseda a rivala naopak demonštratívne potrestal. Miesto toho, aby Galovia videli, že Rím si podmaňuje celú ich krajinu, videli len to, že Rím bojuje s ich odvekými nepriateľmi. Kým sa galské kmene radovali z lokálnych prehier svojich susedov, rímske légie si v ich krajine v tichosti budovali pevnosti. Cezar neporazil Galov preto, že by mal lepších vojakov. Porazil ich preto, že im dovolil veriť ich vlastným mikrokonfliktom až do momentu, kedy už bolo neskoro. Rozdelil ich, aby im mohol panovať. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako stratégia rozdeľuj a panuj rozdeľuje nás občanov medzi sebou. Vitajte v podcaste Do stredu. V tejto epizóde si ukážeme, ako presne ten istý trik, ktorý použil Cezar, dnes používa jeden kontroverzný český oligarcha, ako na ňom funguje celá slovenská politická scéna a prečo kvôli nemu skončil v putách jeden americký kryptomiliardár. Pozrieme sa na to, ako z nás držitelia moci robia užitočných idiotov, ale najprv, prečo im na to vlastne skáčeme. Sme rozdelení asi už v každej otázke. Politika, náboženstvo, hokej. Každá z týchto tém je tak vyhrotená, že keď napríklad poviete niekomu, že ste veriaci, tak automaticky vás onalepkujú. Alebo ak podporujete geov, tak hneď ste pre niektorých ľudí antikrist. To je dôkaz extrémneho rozdelenia spoločnosti, ktorá nás oslabuje. Keďže ma tento jav strašne vytáča, tak sa ho dnes pokúsim vysvetliť z hľadiska psychológie a jej presahu na politiku. My ľudia sme evolučne naučení zdržovať sa v klanoch. Počas evolúcie to dávalo perfektný zmysel. Kmeň poskytoval ochranu, dostatok jedla a partnera na rozmnožovanie. Ak sa však niekto ocitol mimo kmeňa, bolo to pre neho až životu nebezpečné. Toto nastavenie v nás zakorenilo potrebu byť súčasťou určitej skupiny, ako aj obrovský strach z vyhostenia. A ten pretrváva v ľuďoch dodnes. No politici a ich marketéri a ľudia držiaci moc o tomto mechanizme dobre vedia. Pozrime sa na jeden z experimentov, ktorý v roku 2019 urobili americkí politológovia, ktorý perfektne ukázal, aký sme ako voliči v skutočnosti slepí. Vedci chceli zistiť jednoduchú vec, či sme verní svojim hodnotám, alebo len slepo následujeme svojho politického vodcu. Využili na to príklad Donalda Trumpa. Zobrali veľkú skupinu pravicových voličov a ukázali im zákon, ktorý bol čistokrvne ľavicový, napríklad zvýšenie minimálnej mzdy. Títo pravicoví voliči ho prirodzene okamžite zmietli zo stola. No potom vedci urobili malý trik. Druhej skupine ukázali ten istý ľavicový zákon, ale pripísali k nemu tieto slova. Tento návrh podporuje Donald Trump. A teraz pozor, tí istí pravicoví voliči úplne otočili a zrazu ten nápad masovo podporili. Priemerný volič skrátka hodil svoje celoživotné hodnoty za hlavu v momente, keď uvidel logo svojho kmeňového náčelníka. Treba k tomu samozrejme ešte dodať, že účastníkom výskumu boli kladené otázky ohľadne ich znalosti politiky a čím boli ľudia zbehlejší v tom, ako politika funguje, tým mali menšiu tendenciu meniť svoje odpovede. A to ste presne vy diváci podcastu Do stredu a preto prosím kliknite na odber
a vytvoríme komunitu kritických ľudí. Poďme si ale teda rozobrať, ako mechanizmus rozdeľuj a panuj funguje. Moderný politický marketing vezme nejakú polarizujúcu tému, napríklad práva gejov, normálne a legitímne rozdiely v názoroch nafúkne a spraví z nich existenčnú hrozbu. Tí druhí pre nás už nie sú len názoroví oponenti, ale považujeme ich za ľudí, ktorí chcú zničiť náš spôsob života. V tomto prípade veľa ľudí tvrdí, že homosexualita je satanizmus a spôsobí úpadok spoločnosti. Do toho prichádzajú algoritmy sociálnych sietí, ktoré debatu ešte viacej vyhrotia a uzamknú nás v bublinách, kde sa servíruje tá najagresívnejšia verzia našich oponentov. Táto stratégia slúži primárne tomu, kto je práve pri moci, alebo tomu, kto sa k nej chce dostať. Je to nástroj na odvádzanie pozornosti. Predstavme si spoločnosť ako pyramídu. Dole je obrovská masa bežných ľudí, tých 90%, a hore je úzka skupina politických a ekonomických elit, zhruba 10%. Ak by sme my, obrovská masa dole, začali premýšľať racionálne, všimli by sme si, že elity nerobia svoju prácu, že kolabuje zdravotníctvo, školstvo, infraštruktúra, alebo že sa netransparentne prerozdeľujú verejné financie. Ale najmä vytvorili by sme spoločne obrovský tlak smerom hore na elity, ktoré by nám museli výjsť v ústrety. Stratégia rozdeľuj a panuj slúži na to, aby sa tento nebezpečný vertikálny konflikt preklopil na horizontálny konflikt. To znamená, že budeme bojovať medzi sebou. Kým sa polovica národa háda s druhou polovicou o kultúrnych vojnách, elity hore majú svety pokoj. Dobre, teóriu sme si povedali, ukázali sme si aj nejakú štúdiu a teraz sa poďme pozrieť na prípady, ako táto teória rozdeľuj a panuj vyzerá v praxi. Začneme u susedov, českým oligarchom Pavlom Tykačom. Pavel Tykač je typický príklad oligarchu, ktorý stojí nad zákonom. Tento človek má za sebou divokú školu 90. rokov, kedy bol hlavnou tvárou dravej skupiny Moto Invest. Spájajú sa s ním obrovské kauzy, ako boli napríklad vytunelované CS fondy, kde zmizla vyše miliarda korún bežných ľudí. Tykača kvôli tomu štát vyšetroval dlhé roky, no nakoniec to vyviazol právne úplne čistý. Je to príklad človeka, ktorý veľmi dobre vie, ako hacknúť systém. A presne túto chladnú logiku dnes vidíme v tom, ako narába so svojimi miliardami. Když to koupím já, nekoupí to tím pádem nikdo jiný a nedožiju se toho, že se budu dívat na to, že se z Mafry stalo prostě levičácký médium, takže máte pocit, že ta média pod Mafrou jako mají nějaký společenský vliv, nějaký výtlak, že tam je? No jistě, že. Tykač sa v tichosti stal jedným z najväčších mecenášov konzervatívnej scény a kultúrnych vojen v Česku. Masívne leje peniaze do inštitútov a projektov, ktoré systematicky živia napätie v spoločnosti. Finančne podporuje napríklad súkromnú vysokú školu a think tank Cevro, čo je liaheň pravicových konzervatívnych politikov a analytikov. Okrem toho sponzoruje rôzne platformy a inštitúty, ktoré vedú doslova svetu vojnu proti európskemu Green Dealu a tzv. Woke kultúre. Tieto ním platené inštitúty neustále produkujú analýzy, organizujú prednášky a krmia médiá naratívom, že moderný progresivizmus nám ide zničiť tradície, naše rodiny a náš priemysel. Robia z toho existenčnú hrozbu. Jeho hra by však nebola dokonalá, keby nemala druhú stranu. A to je to najbrutálnejšie poistenie, aké si vieme predstaviť. Kým Tykač financuje túto tvrdú konzervatívnu ofenzívu, jeho manželka Ivana Tykač cez svoje nadácie a projekty robí presný opak. Masívne sponzoruje témy, na ktoré počúva liberálne a progresívne krydlo politiky. Pomoc matkám, samoživiteľkám, sociálnu inklúziu, školské obedy pre deti z chudobných rodín a tak ďalej. Teda veci, ktoré robia aj Piráti alebo Stan. Pozrime sa na to ako celok. Táto jedna rodina financuje obe armády v našej kultúrnej vojne. Jeden drží ochrannú ruku nad konzervatívcami, druhá si kupuje odpustky a buduje vzťahy u liberálov. Kým my sa dole rozoštvávame, prežívame to emotívne a vidíme v tom boj dobra so zlom, oni sa na tom vlastne bavia. Nech voľby dopadnú akokoľvek, táto rodina bude sedieť na večeri s budúcim premiérom, pretože si kúpili lístky do oboch táborov. Ich impérium zostane nedotknuté a my sme opäť poslúžili len ako užitoční idioti v ich hre rozdeľuj a panuj. Prejdeme ale ku slovenskému príkladu, pretože u nás máme absolútnu legendu, ktorá tento mechanizmus odhalila v celej svojej nahej a cynickej kráse. Spis a nahrávky Gorila. Gorila nebola len nejaká bežná korupčná kauza o jednom byte na Vázavovej. Dobre, prosím ťa, chce nám dať nejakú pomoc, máte nejakú firmu, budeme to riešiť takýmto prevodom, alebo
Bol to priamy dôkaz, ako finančná skupina Penta a Jaroslav Haščák kompletne vlastnili vtedajšiu vládnu koalíciu, no zároveň pod stolom masívne financovali a chovali si vtedy opozičný Smer. Haščák tam chladne vysvetľoval, že politické strany sú preňho len čisté eseročky. Slúžia oligarchov na to, aby im schvaľovali zákony, dosadzovali ich ľudí a dohadovali štátne tendre. Pred voľbami skrátka nakúpili priazeň všetkých zúčastnených strán. Kým my sme žili v ilúzii, že bojujeme za pravicu alebo lavicu, oni mali kúpenú celú ligu. A myslíme si, že sa po výmene vlád a príchode nových tvári niečo zmenilo. Ale systém len prepol na novú generáciu politikov. Spomeňme si napríklad na uniknuté správy medzi šéfom SAS Richardom Sulíkom a opäť tým istým Jaroslavom Haščákom z Penty. Ja som si s ním písal, ja som chcel po ňom argumentáciu, že prečo je dobré, prečo je zlé dať peniaze iba jedným poistencom a nie všetkým. Áno, to som si s ním písal. Tak, ako bola tá komunikácia prezentovaná, tak hovorím, že bola zmanipulovaná. Žiadali ste od pána Haščáka milé PR pre vašu poslankyňu, pani Janu Bito Cigánikovú. Je to tam doslova napísané, tá zabojovala a mohli by ste jej dať väčší priestor všeobecne, vrátane milého PR, to je prepis toho, čo zverejnili. Nie. Chlapci spolu riešili miliónový biznis v zdravotníctve. Šéf koaličnej strany vtedy doslova žiadal oligarchu, aby ich poslankyni Cigánikovej urobili pekné PR v médiách, ktoré Penta vlastní, a na oplatku dostal od Haščáka podklady, ako v parlamente pretlačiť peniaze pre súkromné zdravotné poistenie. Presne takto to funguje. Kým my dole prežívame politiku emotívne, hádame sa v komentároch a ničíme si vzťahy v rodinách kvôli ideológiám, elity hore len menia telefónne čísla, na ktoré píšu. Smer, SAS, Stará garda alebo nová generácia, im je to úplne jedno. Pre nich neexistuje pravica alebo lavica. Pre nich existuje len tabuľka s výnosmi. Kasino skrátka vyhráva vždy, pretože vlastní obe strany rulety. No a na záver poďme na absolútne finále tejto skladačky. Pozrieme sa na svetovú scénu priamo do Ameriky, aby sme videli, že toto nie je len náš nejaký malý československý folklór, ale univerzálny princíp, ako funguje globálna moc. A ukážeme si na ňom aj to, kde má tento zvrátený systém svoje pevné limity. Príbeh, ktorý to dokonale ilustruje, je raketový vzostup a pád mladého kryptokráľa Sama Bankmana-Frieda, zakladateľa obrovskej burzy FTX. Tento chalan bol miláčikom médií a hlavne bol jedným z najväčších sponzorov americkej politiky. Oficiálne naposielal desiatky miliónov dolárov demokratickej strane. Pre polovicu Ameriky bol progresívnym hrdinom, ktorý bojuje za správnu vec, inklúziu a modernú budúcnosť. Lenže potom prišiel obrovský škandál. Celá jeho finančná pyramída praskla, vyperali sa miliardy dolárov bežných ľudí a na svetlo sveta vybehlo niečo fascinujúce. Sám totiž pod stolom cez nastrčené firmy a tajné fondy posielal úplne rovnaké megabalíky peňazí aj republikánom. Kupoval si skrátka imunitu na oboch stranách barikády, aby na ňo nikto netlačil s reguláciami. Lenže tento príbeh má pre nás ešte jedno dôležité ponaučenie, ktoré nám ukazuje, ako to v tejto lige chodí. Elity nemajú priateľov, majú len záujmy. V momente, keď sa sám prepadol a keď sa ukázalo, že tá diera v rozpočte je 8 miliárd dolárov a stal sa radioaktívnym odpadom, systém ho bez myhnutia oka obetoval. Obe politické strany sa od neho v priebehu pár hodín bleskovo odstrihli a hodili ho cez palubu, len aby zachránili samých seba. Systém vás totiž kryje pred otravným zákonom, ale nie pred čistou matematickou realitou bankrotu. A čo z tohto celého vlastne vyplýva? Keď si tieto tri príbehy od Tykača cez gorilu až po Ameriku spojíme s tými psychologickými experimentami z úvodu, dostaneme dokonalý chladný obraz o tom, ako funguje moderná moc. Stratégia rozdeľuja pánov nie je o tom, že by nás politici chceli s láskou presvedčiť o svojej pravde. Im je naša pravda úplne ukradnutá. Im stačí, že sme takí zamestnaní nenávisťou voči druhej polovici národa, že si vôbec nevšímame, čo sa deje nad našimi hlavami. Kým my sa dole hádame o kultúrnych vojnách a o tom, kto z nás je morálnejší a lepší, elity hore majú svätý pokoj. Preklapajú jednoducho náš hnev proti ním na boj medzi nami. Keď vo vás na budúce nejaký príspevok na internete, status alebo vyjadrenie politika vyvolá čistú živočíšnu nenávisť voči druhej polovici spoločnosti, skúsme sa na sekundu zastaviť. Opýtajme sa sami seba, kto práve zarába na mojom hneve a kto z toho profituje.
Kým my do ich vojen investujeme svoje emócie, čas a zničené vzťahy so susedmi, oni na druhej strane inkasujú čistý zisk a moc. Sme to totiž my, bežní ľudia, kto platí lístky na toto divadlo. A naša skutočná rebelia dneška nie je vyhrať vojnu proti tomu druhému táboru. Skutočná rebelia je odmietnúť hrať ich hru, vystúpiť z ringu a začať sa namiesto na seba pozerať konečne hore. Ďakujem, že ste počúvali podcast Do stredu a vidíme sa pri ďalšej kontroverznej téme.